Mesto Pezinok a mestský podnik služieb aj tento rok pripravia jarné celomestské upratovanie, v rámci ktorého budú môcť Pezinčania bezplatne zlikvidovať veľkoobjemný a nepotrebný odpad z domácnosti a záhrad. Celomestský zber sa bude konať od štvrtka 15. do soboty 17. apríla. To znamená nejaký nadrozmerný veľkoobjemný odpad typu starý nábytok, koberce, rôzne iné linole a podlahové krytiny, a kovové veci, sklenené veci, biologický odpad zo záhrady, nejaké väčšie časti orezaných konárov, alebo révy, alebo dosky, sklo, plasty, dokonca aj pneumatiky, pokiaľ budú bez diskov, tak to všetko ostatné vlastne vieme od ľudí prevziať. Okrem toho, čo už som povedal, je možné samozrejme priviesť aj bežné elektrospotrebiče typu staré rádia, práčky, chladničky. Dva typy odpadu neberieme my do nášho miesta a to sú drobné stavebné odpady. To znamená nejaké sútiny, tehly, obkladačky, betóny, dlažba, všetky veci tohto charakteru. A druhá kategória sú tzv. Nebezpečné odpady, to znamená rôzne nejaké farby, plechovky od farby, žiarivky, batérie a podobné záležitosti. Tieto kategórie odpadu dve v rovnakom čase od 8. do 6. môžu samozrejme ľudia doviesť, ale do areálu firmy Marius Petersen na Viničianskej ulici. Keďže sa ešte stále nachádzame v núdzovom stave a sú platné prísne opatrenia, aj celomestský zber sa bude realizovať za dodržania všetkých aktuálne platných nariadení. Areál je uzavretý, to znamená, že väčšina ľudí ho dovezie ten odpad autami a naši kolegovia budú usmerňovať tak, aby v areáli vždy bol len nejaký obmedzený počet ľudí. Všetko prebehne bezkontaktne, to znamená, že ten človek, ktorý si odpad dovezie, ten si aj vlastnoručne vyloží do na to pripravených kontajnerov. Samozrejme, sú rúška, odstup a všetky tieto bežné záležitosti dodržíme. Celomestský zber je určený výhradne pre obyvateľov s trvalým pobytom v Pezinku, pre ktorých je táto služba bezplatná. Zapíšte si teda do kalendárov termín 15. až 17. apríl, kedy budete môcť vyhodiť v areáli na Fajgalskej ceste v Pezinku v čase od 8. do 18. hodiny veľkorozmerný a nepotrebný odpad. Doviesť sa môžete objemný odpad, ako napríklad nábytok, koberce či sedačky, elektroodpad, chladničky, televízory, drobné domáce spotrebiče, biologický odpad, dosky, konáre, vínu révu či orezy zo stromov, sklo, plasty či kovový odpad a taktiež pneumatiky, ale bez diskov. Na zbernom dvore nezoberú tento druh odpadu. Drobný stavebný odpad, to znamená dlažbu, keramiku, zeminu či betón. A nebezpečné odpady, ako farby, riedidlá, oleje, batérie a žiarivky. Tieto druhy odpadu môžete v Pezinku zlikvidovať v areáli firmy Marius Pedersen na Viničianskej ceste 25.